Laškovce ležia uprostred východoslovenskej nížiny v nadmorskej výške okolo 116 metrov vedľa riečky Duša. Prvá písomná správa o dedine ako časti dedičných majetkov šľachticov z rodu Bogatradvan je z roku 1310. V tamojšom chotári sa našli stopy po sídlisku z 10. až 12. storočia. Obyvateľmi Laškoviec boli predovšetkým poddaní, ktorí sa zaoberali poľnohospodárstvom, mlynárstvom či kováčstvom. Dominantou obce je grécko-katolícky kostol Nanebovzatia Panny Márie, postavený v barokovo-klasicistickom štýle z 80. rokov 18. storočia. Je to jednoloďový priestor s polygonálnym uzáverom presbytéria a predstavanou vežou. Výmaľba zodpovedá duchu kostolov východného rítu. Na veži je cibuľovitá strecha s laternou. V obci sa nachádza dom smútku, ktorý je postavený na okraji miestneho cintorína. Do užívania bol daný v roku 2003. Administratívnym centrom obce je budova obecného domu, ktorá prešla v roku 2011 komplexnou rekonštrukciou. Súčasťou budovy obecného domu je obecný úrad a kultúrny dom. V obci Laškovce sa nachádza základná škola pre 1. až 4. ročník, ktorá funguje od roku 1942. Pri základnej škole je futbalové ihrisko, na ktorom sa usporadúvajú turnaje. V centre obce sa zachovalo niekoľko domov ešte s prvkami ľudovej architektúry. V roku 2010 naša obec oslávila 700. výročie prvej písomnej zmienky.
Pri tejto príležitosti bola vydaná publikácia Obec Laškovce 1310 až 2010, zachytávajúca históriu obce od najstarších čias až po súčasnosť.